Vítajte pri špeciálnej epizóde podcastu Pivný puls, v ktorej sa pozrieme na rebríček 10 najväčších svetových pivárnických spoločností podľa produkcie v miliónoch hektolitrov piva za rok 2022. Nebudeme otáľať a hneď sa pozrieme na 10. priečku, ktorú obsadila turecká spoločnosť Efes Group, ktorá uvarila 34 miliónov hektolitrov piva. Pod túto skupinu patria značky ako Efes, Gusta, Bomoty. Okrem domáceho trhu v Turecku, kde má značka 84% podiel na trhu, Efes vyváža na viac ako 50 trhov v Afrike, Ázii, Európe, Severnej Amerike a Oceánii. 9. miesto obsadila pivárnická spoločnosť, ktorá uvarila 37,7 milióna hektolitrov piva a je ňou čínska spoločnosť Yanjing, ktorá sa zameriava hlavne na domáci trh a je najvýznamnejšou značkou je svetlý ležiak Yanjing. 8. miesto patrí francúzskej spoločnosti Castel Group, ktorá uvarila 43,7 milióna hektolitrov piva. Jej produkty sú vo viac ako 130 krajinách sveta. Čo sa týka piva, tak je doma hlavne na africkom kontinente. Jej najznámejšími značkami sú Flak a Castel. Spoločnosť vyrobí v Afrike každý rok 28 miliónov hektolitrov piva. 7. miesto obsadil japonský producent piva Asahi Group, ktorý za rok 2022 navaril 59,3 milióna hektolitrov piva. V Japonsku je Asahi najväčšou pivarnickou spoločnosťou. V roku 2016 v rámci expanzie spoločnosť prevzala plzeňský Prazdroj, pivovar Dreher v Maďarsku a Birra Peroni v Taliansku. Hlavnými značkami sú Asahi, Pilsner Urquell, Kozel, Peroni. Na 6. mieste sa nachádza čínska spoločnosť Tsingtao Brewery Group, ktorá za rok 2022 uvarila 79,6 miliardy hektolitrov piva. Skupina Tsingtao vyváža svoje pivo do vyše 100 krajín sveta. Medzi hlavné značky patrí svetlý ležiak Tsingtao. 5. miesto patrí americko-kanadskej spoločnosti Molson Coors, ktorá za rok 2022 vyprodukovala 82,3 miliardy hektolitrov piva. V USA ide o druhú najväčšiu pivarnickú spoločnosť. Patria pod ňou značky Blue Moon, Bavaria a v Českej republike Braník a Staroprameň. Dostávame sa do top 4 spoločností, ktoré tvoria 60% z celkovej produkcie piva na svete. A na 4. mieste sa nachádza dánska pivarnická skupina Carlsberg Group, ktorá si toto miesto vyslúžila prekonaním hranice 100 miliónov hektolitrov, a to konkrétne uvarením 102,4 miliónov hektolitrov. Skupina vznikla v roku 1847 a postupne sa prepracovala medzi najväčšie pivarnické skupiny na svete. Dnes dodáva pivo do viac ako 140 krajín. Medzi hlavné značky patrí Carlsberg, Tuborg, Aldaris. 3. miesto obsadila čínska spoločnosť, ktorá sa zameriava výhradne na domáci trh. V Číne prevádzkuje 98 pivarov a je ňou China Resources Snow Breweries, ktorá za rok 2022 uvarila 122,2 miliónov hektolitrov a tým si vyslúžila prvé miesto v domácom rebríčku producentov piva. Patria pod ňu značky Snow, Blue Sword, Singo. Svetovú pivarnícku dvojku a európsku jednotku asi netreba nikomu predstavovať a je ňou holandská spoločnosť Heineken, ktorá si svoje miesto vyslúžila vyprodukovaní 256,9 miliónov hektolitrov piva. Spoločnosť Heineken vlastní viac ako 165 pivarov v 70 krajinách sveta. Patria pod ňu značky Heineken, Zlatý bažant, Desperados, Mort Subite, Strongbow, Tiger. A najväčším svetovým pivarnickým gigantom za rok 2022 je belgická spoločnosť Anheuser-Busch InBev. Spoločnosť uvarila úctyhodných 518 miliónov hektolitrov piva. Patria pod ňu značky Budweiser, Hoegaarden, Corona Extra, Leffe, Stella Artois a ďalších 500 značiek. Štatisticky pochádza každé 5. pivo od tohto pivarnického giganta. To je na dnes všetko, na zdravie a zase o týždeň pri ďalšom dieli Pivného pulzu. A nezabudnite, čo je pre pivo dôležité, vypiť ho.